Mohol by si to zopakovať na kameru? S čím vyjdeš ešte? S čím? Nie s čím, pôjdem sa vyšťať. Pre chvíľu šťal niekto. Hej, dodávku. Krleš! Tak všetci budete znevýhodnení, lebo vy máte to. Ešte aj toto má ide vytáčať. Takto si to zneužil? Začiatok hry? A čo som mal robiť? Čakať? Kto som čakal už? Tam nehraj. Aha. Mário, ty tam nemáš nič? Zatiaľ čisto. Momo, jete? Aby tam niekto nebol rovno za tým A kopčekom. kde máme Moma? Ty to niekde. Za nami ešte začne? A bralo, že jak je stožiar. Bralo, že jak je stožiar. No, tak to by mal byť niekde tu. Tak treba k tomu stožiaru jeden a ja to zapíšem. Ideš Aby k nemu? nebol rovno za tou hlinou. No, tak ty ma kry. Vykúkne strieľaj. A Vácek sa bude tiež približovať ku nám, podľa mňa. Najhoršom si odšlapem a ty podržíš stred. Keby som ja vypadol, podržíš stred. Stop recording. Vidíš ho? Tak to kry a ja proste sa preplížim. Prvý kontakt. Vidíš aj stredovú? Dobre, tak ja to idem zapísať. Tam. Vlajke. Idú z vrchu? Traja z vrchu a Dudo je na tej ceste, ako sme išli autom. Hit! Idem takým väčším oblúkom od respawnu ich vytlačiť, ak sa podarí. Mamo, ty máš gily? Ty máš na sebe gily.
recording.